Cesta do obce Žírany pri Nitre sa naďalej prepadá a praská. Jej poškodenie prešetruje aj polícia. Mimoriadna situácia tam platí už od 1. marca. Ide totiž o jedinú prístupovú cestu do dediny. S opravami sa zrejme začne až o niekoľko mesiacov. Prepadávaniu cesty malo zamedziť odvodnenie, pre ktoré pri ceste vybudovali betónový žľab. Pri jeho výstavbe robotníci natrafili na dve zakopané rúry, z ktorých sa smerom k ceste prúdom valila voda. Na poškodení cesty sa zásadne podpísalo práve podmočenie. Vzhľadom na zistené skutočnosti máme podozrenie, že k vzniku tejto škody došlo nedovoleným konaním a teda trestnou činnosťou. Polícia v Nitre prijala trestné oznámenie pre podozrenie z trestného činu poškodzovanie cudzej veci. Nevieme presne určiť, čiže ako sa tam dostali vlastne tie rúry. To môžu byť ešte pred rokom 1992, čo to bola voľakedy obalovačka. Hoci dnes už voda z rúr prúdom netečie, cesta sa zosúva ďalej. K prvej praskline pribudla ďalšia, dlhá asi 10 metrov. Cestu podľa starostu podmývajú aj podzemné pramene. Naďalej pracuje tá cesta, naďalej klesá, naďalej praská. Najnovšie informácie hovoria o tom, že merané body stále klesajú, avšak odkedy je tam vybudovaný betónový rigol, betónová priekopa, tak klesajú oveľa pomalšie. Zatiaľ, čo teraz je cesta prejazdná aspoň v jednom smere, pri jej oprave sa na teraz uvažuje o jej úplnom uzavretí. Do obce pritom žiadna iná cesta nevedie. Kraj zvažuje alternatívy na obchádzky. Dve by problémový úsek obišli, jedna hovorí o spevnení poľnej cesty. Väčšina prác aj oprava samotná si však vyžadujú vysúťaženie zhotoviteľov. Nakoľko nevieme obísť verejné obstarávanie, tak aj ten proces sa predĺžil. Zatiaľ nevieme predpokladať úplne presný termín začiatku stavebných prác, pretože ten je naviazaný na závery hydrogeologického prieskumu a tiež na projektovú dokumentáciu. K ich realizácii kraj len v týchto dňoch podpisuje zmluvy so zhotoviteľom, ktorého vybral cez verejné obstarávanie. Jana Obrancová, RTVS.